Ahojte Prešovčania, rád by som vám predstavil 5 cyklochodníkov, ktoré by som začal stavať hneď po voľbách. Prvý je cyklochodník, ktorý by spájal Sekčov s Ľuboticami s pokračovaním na Širpo a okolo dopravného podniku až na sídlisko 3. Tento cyklochodník môže byť hotový v roku 2024. Mesto by zaplatilo za jeho výstavbu 5% zvyšok eurofondy. Viac ako polovica pozemkov, cez ktoré by chodník prechádzal, patrí Ľuboticiam, štátu a niečo súkromníkom. Keďže územný plán počíta s výstavbou cyklochodníka, vieme sa so súkromníkmi dohodnúť. Ak by sme sa aj nedohodli, existuje alternatívna trasa len pár metrov vedľa po pozemkoch, ktoré patria Prešovu, Ľuboticiam a štátu.